Je tu ďalší diel série z nuly na Claude Code, kurz programovania po slovensky. curl, čo je skratka klient pre URL, je tvoja vysielačka do internetu. Curl znamená aj kučera, takže slovná hračka. Ty hovoríš do tej vysielačky, čiže posielaš požiadavku, server posiela odpoveď. Žiadny prehliadač, žiadna aplikácia, žiadna abstrakcia. Iba ty a surová konverzácia. Každý vývojár používa curl, aby otestoval svoje APIčka, odladil požiadavky a skontroloval, či je server nažive. Je to jeden z najviac užitočných nástrojov, ktoré sa kedy naučíš. Kľúčové body, curl a adresa. Tieto špicaté zátvorky, zobáčiky, to je zástupný symbol. To znamená, že keď budeš ten príkaz curl používať, nepoužiješ tam URL, ale nahradíš to vlastnou adresou. Samozrejme nepoužiješ ani tie zobáčiky. Takže tento príkaz pošle get požiadavku a vytlačí telo odpovede. Ak použijeme prepínač i od slova include vložiť, tak vtedy okrem tela odpovede tam bude aj hlavička nad tým telom. Prepínač s, to je tichý mód, nebude tam žiadny ukazovateľ postupu sťahovania a odpoveď je zvyčajne vo formáte JSON pre telo. Takže ideme urobiť náš prvý HTTP požiadavok. Ideme sa rozprávať priamo so serverom. Nepotrebujeme na to prehliadač. Takže curl a teraz tie špicaté zátvorky a URL. To nahradíme priamo touto adresou. Len aby ste chápali tú syntax, takže HTTPS, takže je to bezpečné pripojenie. Adresa, čiže hostiteľ najskôr. A prechádzame na cestu. To je ten koncový bod ahoj. Malo by to byť. A tu je telo. Vidíme, že to je JSON formát. Kučeravé zátvorky. Kľúč, to je správa a hodnota ahoj z internetu. Server obdržal get požiadavku, to je defaultne, a spracoval tú get požiadavku a poslal späť dáta. Takto funguje každá API interakcia. Čo robí curl? Ačko kompiluje kód, to znamená mení ho na nejaký iný kód. Napríklad TypeScript sa mení, kompiluje na JavaScript. Bčko vytvára súbory, Cčko urobí HTTP požiadavky z príkazového riadku a Dčko zaoberá sa manažovaním balíčkov. Správne je Cčko, robí HTTP požiadavky priamo z príkazového riadku. Curl je nástroj príkazového riadku na robenie HTTP požiadaviek. Umožňuje vám hovoriť priamo so serverom z terminálu. Posiela požiadavky a dokáže prijímať odpovede. Nepotrebuje žiadny prehliadač. Keď chceme urobiť get požiadavku, z curl napíšeme curl a webovú adresu. Teraz si pozrieme celú odpoveď, to znamená vrátanie hlavičky. Pridáme prepínač i ako include, vrátanie. Takže curl, prepínač i a webová adresa. Bezpečný protokol, hostiteľ
cesta, ahoj. A tu je tá hlavička. To je statusový riadok, verzia, http a kód 200, to je OK. Akom type je telo, JSON a dátum, kedy server odpovedal. Potom tu máme telo, opäť tá istá správa, kľúč, hodnota. Spustíme program, pustíme príkaz curl, webová adresa a získame späť JSON data. Aký typ HTTP požiadavky poslal curl? Post, put, delete, get. Defaultne, čiže predvolenie, curl posiela get požiadavky. Get znamená daj mi data. To sme použili, keď sme bežali curl na tejto ceste, na toto koncovom bode. Stiahol data zo serveru a nemuseli sme určiť žiadnu metódu. Aby sme do tej odpovede dostali aj hlavičky, pridáme prepínač i. Koniec lekcie. Práve si urobil tvoj prvý HTTP požiadavok z terminálu. Žiadny prehliadač, žiadna aplikácia, iba curl. Tvoja priama linka na ľubovoľný server na internete.